Priatelia, mnohí z vás sa pozeráte na to, že prídete do obchodu a ktoré krmivo si kúpim. Toto vyzerá super, ale je hrozne drahé, ale tu je lacnejšie. Martin, je cena vreca ten parameter, ktorý by som mal mať v hlave? Alebo to, koľko ma stojí denná krmná dávka? To je totiž to, co rozhoduje. A to by si ten zákazník vždycky měl umět spočítat. Na každém obalu je vždycky dávkovací tabulka. Když si vynásobím příslušnou dávku cenou 1 kilogramu, tak zjistím, kolik mě to krmivo stojí za jeden den na nějakou tu dobu. Ale rozhodně platí ta věc, že cena neurčuje kvalitu. Ale na druhú stranu, čím je nižšia dávka denná, týmto krmivo je výživnejšie. Je kvalitnejší. A kvalitnejšie. Toto som chcel počuť. Takže veľakrát to krmivo, ktoré stojí to v rece viac peňazí, vlastne môže byť v konečnom dôsledku lacnejšie. Levný, áno. Ako to lacné vrecko. Rozmýšľajte nad tým. Ja som študoval matematiku na vysokej škole a toto je niečo, čo si prepočítavam vždy. Vidíme sa opäť, aj keď nie pri matematickom okienku, ale pri otázkach a odpovediach s Martinom na tému výživy psov.